Takže čaute všetci, ja som David, ja vás vítam u nového videa. Dneska si zahráme To nebo to, čo je asi najstaršia hra na svete. Takže zistíte aspoň o mne niečo viac a môžeme ísť na to. Nikdy nepoužiť Facebook alebo nikdy nepoužiť YouTube. YouTube na tom robím, takže Facebook. Celý život sa dívať na ordinácii v Rúžovej záhrade, celý život sa dívať na ulici. Ja som ani jedno nevidel. Ani jedno som nevidel, takže mne to je asi jedno. Takže ja dám asi, že na ulici, ale tam máš vraj asi 4000 dielov. Vlastní Xbox One alebo vlastniť PS4. Aha, vlastniť, no ja som slepý. Vlastniť PS4, lebo mám PS4. Zvíře z papíry pôvodu. Zvíře bez papíru pôvodu. To nechápem, ale dám asi bez papíru, ja neviem. Pít jen alkohol a nikdy sa neopít, pít jen vodu z řeky, samozrejme, že vodu z řeky. Mít samé jedničky, mít samé pětky. Tak asi samé jedničky, tak to bych chcel na päťky. Sníst hovno, ale až ho sníš, budeš mít jídlo zdarma. Celý svůj život jíst jenom jedno jídlo. Asi celý život iba jedno jedlo. Navždy piť iba teplé pivo, alebo navždy iba studené kakao. Studené kakao je... Takže kakao. F1 alebo tenis, samozrejme, že tenis. Žiť v Európe alebo v Americe, v Európe. Klobása alebo párek. Klobása má viacej toho fett, párek má menej, ale zase v parku bude asi viacej takých tých horších vecí, takže asi klobása. Byť na vozíku, mít kamaráda na vozíku. Ja už som raz bol na vozíku, ale nebolo to dôvodu, že by som nemohol chodiť alebo niečo, ale to, že sa mi točila hlava, takže... Ale akože bolo to dosť príjemné, ale bolo to iba na chvíľu, nebolo to na celý život, takže asi mať kamaráta na vozíku. 10 minút sprchovanie alebo 5 minút kúpeľa, tak asi sprchovanie nie, že to dáva väčší zmysel. Mať schopnosť zastaviť čas alebo mať schopnosť posúvať čas. Mať schopnosť zastaviť čas by malo veľmi málo využití. Ale aj posúvať čas by malo málo využití. Ale akože keď budem v škole, tak asi posúvať čas. Byť znezen lvem, čiže byť zjedený levom, alebo byť zjedený mravencami. Tak asi by som lvem, však to je rýchlejšie, nie? Byť celý život starý, 40 rokov asi, alebo byť celý život mladý. No, samozrejme, že mladý asi. Opustiť prítelkyni, ktorou miluješ a ona tebe. Takže opustiť frajerku, ktorá na teba miluje, alebo opustiť rodinu a kamarátov, takže asi frajerku. Mať vysnenie povolanie, alebo mať vysneného partnera, alebo frajerku. Asi povolanie, nie? Do smrti hrať Minecraft, alebo Terrarii, asi Minecraft, ale Minecraft ma viacej baví. Inak, neviem či tu, alebo tu, ale skôr asi tu, nájdete let's play, kde som plnil vaše úlohy. Dajte mi follow na Instagram, tam mi môžete písať nejaké úlohy. To nebo to YouTube alebo televízia, asi YouTube, lebo robím na YouTube. To nebo to horor alebo komédia, asi komédia, ja nemám rád horory vôbec. Vidieť dinosaurov alebo UFO, asi dinosaurov nie. Získať nespočet športovných ocenení, ale nevedieť sportovať. Nikdy nedostať športovné ocenenie. Ale kamo, akože toto je super, pretože teraz som hrával florbal, teraz ho hrávam asi 8 alebo 9 rokov a ešte som nedostal nejaké ocenenie, že najlepší hráč alebo niečo, takže podľa mňa proste takto to stačí. Byť krásny, ale nenáviditeľný, asi že akože proste, že ťa nemajú ľudia radi, alebo byť škaredý, ale byť milovaný. Asi škaredý a milovaný. Zabiť niekoho, koho neznášaš a byť chytený. Alebo zabiť niekoho, koho miluješ a nebyť chytený. Asi koho neznášam, nie? Dáva zmysel. Byť Backstrix alebo Ment. Backstrix netočí, takže Ment. Walking Dead, Game of Thrones. Takže asi Walking Dead, lebo to je, myslím, o zombíkoch a to som aj kúkal nejaké gameplay na tú hru. Halloween alebo dušičky. Asi Halloween. DC Marvel samozrejme. Vedieť ovládať čas alebo gravitáciu. Asi ovládať čas by som povedal, by bolo zaujímavejšie. Byť neznámy, ale po smrti sa stať známym. Byť slávnym teraz, ale po smrti zostať zapomenutým. Ja som skromný človek, hej. Ja akože nepotrebujem byť nejak slávny extra, ale
keď už mám byť slavný, tak proste asi po smrti, nie? Proste, neviem. Zomrieť rýchlejšie, ale šťastne, zomrieť dlhšie, ale nešťastne. Umřít brzo, nie? iPhone alebo Samsung, mám Samsung, iPhone je podľa mňa trash. Byť chudý a zdravý, byť bohatý a nemocný. Tak asi chudý a zdravý. Čeliť tornádu, čeliť tsunami. Si tornádu, však to máš ľahšie, to vlastne nabehneš do pivnice a máš to v pohode, nie? A long, gorgeous arcing tube. No. Ísť 1 kilometr na Lego kostičkách, alebo ísť 1 kilometr na žhavém uhlí. Alebo niektorí toto dokážu spraviť, ale asi na Lego kostičkách, však to si odhrabieš, nie? Pofeliť s pár přátelí, jít na obrovskou party. Asi pár přátelí, to je podľa mňa super. Umět všemi jazyky světa, ale být chudý, umět všemi jazyky světa, ale být bohatý. Tak to dává asi zmysel. Však viem slovensky, česky, anglicky a trochu francouzsky. Ja chcú žiť do konce života s rodinou a přáteli jako bezdomovec, alebo žiť do konce života jako bohatý král bez rodiny a přátel. Asi takto? Králík alebo morče? Asi králík. Poznať pravou lásku, ale stratí rodiče. Mít rodiče, ale nikdy nepoznať pravou lásku. Asi by som mal rodičov. Mať perfektný vlas, alebo mať perfektné oblečenie. Asi oblečenie. Zlomiť si ruku alebo nohu. A nie, no som nemal zlomené, ale asi horšie je nohu, takže ruku. Týden hladovky, měsíc nemoty. Tak asi týden hladovky, lebo to už som zvládol. Harry Potter alebo Hobbit. Harry Potter. Mať 10 detí, alebo nemať žiadne deti. To musí byť ale dlhá noc, nie? Asi nemať deti. Kočka alebo pes, mám psa doma. Žiť v zakrvácenej místnosti, žiť v prohnilej místnosti. Asi v prohnilej. Mať neobmedzený prístup k novým seriálom a filmom, alebo nemať neobmedzený prístup k novým počítačovým hrám. Tak asi, ja nekúkam filmy moc, tak asi to. Pochcať sa v MHD alebo sa posrať. Si postať, však to ti uschne. GTA 5 alebo San Andreas, GTA 5 ma bavila. Dobre, a posledné 3 otázky a vypíname. Cestovať do budúcnosti alebo cestovať do minulosti? Asi do budúcnosti. Minulosť sa mi nechce mať kúkať. Vyhrať Oscara alebo Nobelovú cenu? Asi Nobelovú cenu. Vyspať sa s Emou Watson a Hermiona. Vyspať sa s Gal Gadot, to neviem, kto je. No asi s Hermionou. Kúlka v ruce, šíp v noze. Asi kúlka v ruce. Jísť každý deň jen sladká jedla. Dobre, tak to som vyhral. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like, odber, zdieľajte kamarátom. Ja sa vidím u vás pri ďalších videách. Čus!